Vážení veteráni, vážený pane ministře, vážené dámy a pánové, vážení drazí slovenští přátelé. Slovo Dukla je v Čechách i na Slovensku symbolem odvahy i vzájemnosti našich obou národů. Posvěcené společné prolitou krví i společným ideálem lidské svobody. Pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán minister, excelencie, ctení zahraniční a domácí hostia, vážení účastníci protifašistického odboja, členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, milí spoluobčania. Dovolte mi, aby som vás čo najúprimnejšie privítal v našom meste na spomienkovom stretnutí pri príležitosti 69. výročia Karpatsko-Dukľanskej operácie a Dni obeti Dukly. Je pre mňa veľkou cťou, že môžem privítať na našom stretnutí človeka, ktorého si ja, ale i všetci Svidničania nesmierne vážime, pani Zoe Klusákovú Svobodovú, jej dceru Ľudu a vnuka Mirka. Naši občania sa vždy na vás veľmi tešia a majú vás radi tak, ako vášho otca, armádneho generála Ludvíka Svobodu, pri ktorého stoche stojíme. Armádny generál si získal srdcia vojakov, ale i občanov svojou statočnosťou, čestnosťou, obetavosťou. Bol to človek neobyčajných mravných hodnôt a pevného charakteru. Nech sa páči, poďte k nám, pani Zoe. Vážení hosté a především drazí Svidničané, já bych vám chtěla při této příležitosti velmi poděkovat za vaši péči o paměť všech těch, kteří položili životy za svobodu nejen vašeho krásného kraje, ale za svobodu nás všech. Vděk je velká lidská dobrá vlastnost a vy ji projevujete ve velké míře. Já bych chtěla při této příležitosti ještě využít tuto chvíli k tomu, abych poděkování vám všem také předala pamětní medaily Ludvíka Svobody od společnosti Ludvíka Svobody občanské sdružení, které rozhodlo pan primátorovi předat medaily. A já bych prosila, kdyby pan primátor byl tak laskav a tu medaily převzal. Ctené dámy, vážení páni, predsedníctvo Ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov na svojom rokovaní 12. septembra 2013 v Bratislave schválilo udeliť zväzové vyznamenania z príležitosti 69. výročia Karpatsko-Dukľianskej operácie a Dňa obeti Dukly. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov udeľuje medailu Milana Rastislava Štefánika 1. stupňa pánovi Jozefovi Rodákovi, medailu Milana Rastislava Štefánika 2. stupňa pánovi Teodorovi Gočovi, pánovi Andrejovi Betlejovi, medailu Milana Rastislava Štefánika 3. stupňa pánovi Demeterovi Lazoríkovi, pánovi Františkovi Vasočákovi a mestu Dukla. Pamätnú medailu generála in memoriam Jána Nálepku Repkina pánovi Dušanovi Vilímovi. Prosím podpredsedu Ústrednej rady Norberta Hlacku, aby odovzdal vyznamenania.
oceneným srdečne blahoželáme a odmeňujeme ich ešte veľkým potleskom. Ctení hostia, dámy a páni, aj vďaka takým veliteľom, akým bol armádny generál Ludvík Svoboda, sa od 6. októbra 1944 aj na území Československa začal rýchlejšie približovať deň, ktorý oslavovali všetky národy sveta ako koniec najhoršej kataklizmy v novodobých ľudských dejinách, koniec druhej svetovej vojny. Čest svetlej pamiatke armádneho generála Ludvíka Svobody. Ďakujem pekne za účasť na dnešnom stretnutí.